Haló, ty sa nechceš kláňať ešte raz? Je namyslený kokot. Ale vy ste tu skvelé publikum. Požívate alkoholické nápoje? A pravidelne? Aj kolegyne? Áno. Aj tretia je alkoholička? Tu na kraji dzevčátka. Čo? Pod vplyvom alkoholu za to nebudete ani môcť, keď vás dať do výtrtka. No máš sa na čo vyhovoriť ako? Nehovor, že čo? Nepúl na mňa očka. Čo? No budem, však. Ja vás pohostím. Az a nem vagyunk, hogy egy folyátok por cukravalagában Vilmos. Vidíte? Vidíte? Pičky hamblivé, čo ste si nesadli dopredu? Ha! Modrá zázračná pilula, snou sa už nemusí báť. A jak tu ručku naťahuje? A pred chvíľkou, že polnočná panna do piče. Keď mi stojí, som tak rád. Ako zástavka do neba, som nekresne snáď. Takže priatelia, dosť bolo hlbavého a intelektuálneho humoru. Aby si moju krásu vychutnalo publikum aj po mojej ľavej ruke. No, z profilu je to troška imič pavúk zhltol hrášok, ale zase od chrbta po tme. Ha! Neboj sa nič, noč je ešte v tangáčoch. Nuž teda poďme ďalej. Ja teraz, jak som sa pripravoval na tento stand-up a žerím si to sami organizujeme, tak zažívame stres. Ja okrem iného ešte aj skúšam v divadle Gunagu, tam bude premiéra, proste to dakedy poznáte, že nič, dlho nič a potom všetko sa ti najebe. Všetko veľa a že stres. To je to akože najviac, že zo všetkého a zo všetkého je vinný ten stres. Počkaj, teraz ja mám stres z mikrofónu. Dobre. Že ten stres. A ja som tak rozmýšľal, že je tam veľká taká diera na trhu. Mnohé tie firmy a tí podnikatelia plačú a nejde biznis, ale kokoti, keď nerozmýšľajú. Kokoti, keď neprídu sem, kde by zadarmo my perli sviniam takto, čo nápady rozhadzujeme. Aj Jerry občas, keď si sfajčený, on také biznis plány má, keď sa zamyslí sfajčený. Áno? No. Prosím vás, proste keď máš stres, tak napríklad tuto chlapci, čo sme, poznáte, keď máte stres. No, nestojí ti ten pipíš? No, ne. Sa naschvál nesmejete, akože... Nestojí, ja sa na to nebudem smiať. No, dobre máš vyžmýkanú jelenicu občas. To piče, taká rukavička rytierom hodená druhému, roláčik vyťahaný, ani bohovi. Ale... nič. Vkusná tabletka nenápadne. Rozumieš, zajebeš nič. Nenápadko. Keď jebeš kamošovú ženu, tiež mu hovoríš po 50. minúte a to tvoj muž ne tak dlho? Asi ťa nemá tak úprimne zo srdiečka rád ako ja. Ja ťa ľúbim, ty ma vzrušuješ, drahá. Nevadí, že máš 55, keď máš love. Rozumieš, proste ideš... Dobre, je na to proste niečo vkusné, nenápadné, plynnatosť. Áno, o prdení sa bavíme, milostivá pani. Akože tiež na to je veľmi vkusná, nenápadná tabletka. Nechcete, aby ste kto nechce teda akože prdeť, neviem prečo, však to je také vtipné. Rozumieš? Tak je na to. A už akože vybavené toto, hento, alebo že troška smrtkáme a potíme sa, tak tiež, že šup, vybavené. A už zrazu sme zachutných normálne,
ruská sprcha, najebeš, intim spári, všetko. Rozumieš? Alebo si vyčerpaný úplne tak celkovo, tak energické drinky dáš a všetko, hoci koľko. Ale teraz to príde. Opačná strana mince, druhá strana barikády. Oveľa viac je nás tu, tých, čo máme problém s tým, že pipíš stojí furt. Furt mi stojí ten kokot. Aj oný čo sa mi sťažoval, furt ráno, jeb, oroch, tom tým jebne do piče. Minule mi volá, Ladičo, čo s ním robíš? Hovorím, ide zima, mama chcela orechy na koláče. Víš? A Fučko, tiež rozbíjaš, čo? Fučko, ty čo robíš, vieš? A žena chcela poličku na hračky pre deti, vieš? Tak on s ním stĺka poličku. Chápeš? Rozumieš? Ne. Čiže my máme, ale pre nás nič není. No ja si nebudem honiť sám jak kokot. To je sedlácké, to je zaradarmo, to robia robotníci. Rozumieš? Ale potom máš tie problémy z toho, penisový lakeť. Rozumieš? Mozole. Ne? Slečna sa smeje, pritom má mozole. Nevadí? Treba pomôcť. Áno? Na to není nič. Ja by som tiež chcel malú vkusnú nenapadnú. Tabletku s Fučom dáme a už mi... Čo? Kľud? Jasné, zabralo. Kľud. A konečne zažívame to, čo mnohí z vás pravidelne, že mám ho tiež vyžmykaná rukavica, môžem naťahovať roláčik, všetky tieto veci. Rozumieš? Alebo to prdenie. No, jasná, to je pre tých, čo ako nechcú prdeť, ale pre nás, čo chceme prdeť, takéto domáce poprdkávanie, rozumieš? Teraz, keď je zima, jebneš sa po duchnu a zakúriš si sa. Rozumieš? Alebo vieš, v kine, no ja nemám rád, keď vedľa mňa sedia ľudia. Vieš, potrebujem ho pustiť, hneď máš, tuto si môžeš dať kabát, popcorn, vieš, voľno a troška dáš na, tak tvoje ti tak necmrdí, vieš, to máš taký odér. Není na to tabletka, nič. Čo? V autobuse, keď ideš. Čo? Si spomenula, však? Len si hovoríš, kurva, len aby bol tichý, len aby bol tichý. A potom ho zajebeš a zahraš ten výraz, že... Výborné. Rozumieš, alebo troška smrtkáš tento pod a tieto veci. No niekto nechce, ale čo my čo chceme? Ja, rozumieš, nejaký mladý začínajúci cestovateľ, on nemá ešte na to, aby cestoval. To bôž na tie mapy. Ale keď si ich môže urobiť sám, no piči, presne ide MHD, troška pobežka, večer rozťahne triko a hovorí, Ježiš, Austrália, Madagaskar, tuto ešte mi stieklo trocha, ne? Alebo chceš to vrátiť kolegyňam? Piči, oni raz za mesiac do piči troška treská, akože nič moc, dievčatá. Hovorím o menštruácii. Prídeš a keď máš zapálené oči, hovorí, kurva, som zle odbočil. Ryba. Ne. Väčšina kolegyň, 28. deň a do piče. A nevrátim to, keď môžeš. Chceš smrtkať? Ja nechcem žiadne intim spáry. Ale není na to dačo, aby som hneď, že a smrdím, a som spotený. A najviac tie energy drinky. To aspoň som zaregistroval, že konečne aspoň v tom segmente sa tak dochytil, áno? Treba si predstav tú situáciu, piatok večer, ty sa tešíš. Frajerka ide do piče s kamoškami do mesta a už si to vieš, dáš si tie zajebané trencle, polovičný Adidas, rozumieš? Smrlavé ponožky, vyťahané tričko zajebané od gulášu. Rozumieš, fajno, teraz na stôl to prekne popripravuješ, vieš. Paprikové čipsy, lubrikant, servítky, ovládač od telky. Teraz vieš, že budeš prepínať 3 kanály, ti stačia športový, Jean-Claude Van Damme a porníčko, rozumieš? Ideš všetko a ona ti zajebe, že ale Zlatino, kvôli tebe, dneska nejdem s kamoškami. A ty, Ježiš si zlatá, hovoríš si, do piče. Aj koniec týždňa mi dojebe, ne celý...
Rozumieš? A teraz všetko to tam máš pripravené, čo s ňou, vieš? A že jasná, že som rád, som šťastný. A ona hovorí, ešte ti naloží viac. A že vieš, čo budeme kúkať s DiCapriom? Oné, Titanic? A potom to vymykame, hneď to prepneme a stihneme ešte 2 diely Sex v meste. A ty, že do piče. Normálne máš chuť sa dojebať príborovým nožikom do krku, pozrieť si žily. Rozumieš, všetky tieto veci. Piatok v riti. Ale povieš, nič, Zlatinko, sadni si, furt to musíš hrať, že sa tešíš, potom to si vždy túžil, od malička. Ona je tá pravá, ona je iná ako ostatné. Tak ona, hej, ale ste len krátko spolu do piče. Ty to potom rozjebeš a ona to rozchodí. Rozumieš, ale tam konečne, aspoň v tomto segmente, som objavil nápoj. Volá sa to, že Good Night. Drink Dreams. Akože na sny, normálne. Hviezdičky to normálne píšu, že zajebeš a spíš. Konečne takto na nás myslí. Čiže Zlatinovi naleješ v kuchyni, nech nevidí. Piča. Jasná energy, fajný. Vodečku k tomu len tak na chuť. A v zápäti klapka, bábika. A ty mastenica, porno, športový kanál a Jean-Claude Van Damme. Všetko, slinka, bačorinka. Dobre. Môžeš dať potom aj na romantiku a zúrivo ju vyprášiť v spánku, vieš. Ale o tom som nechcel. Musím vám ešte k tomu povedať, že... mnohé tie veci, ktoré sú pre a proti niečomu, vraj vyvolávajú tú závislosť. Áno, tam je tenká čiara, rozumieš? Začneš jak ty, pohárom alkoholu, áno. Potom, vieš, potom trávička, LSD, Herakles, rozumieš týto veci, do nosa a odtiaľ už len krôčik k análnemu sexu so zvieratami. Ty sa dostaneš na šikmú plochu, ani nevíš jak. Exni to. Dneska to ešte nebude. Ale preto ja mám zopár takých príhod, ktoré vám musím povedať. Raz, takto na jeseň, pred Vianocami, som sa rozišiel s frajerkou. A môj najlepší kamarát sa tiež rozišiel s frajerkou, čiže poslala ho do piče. Čo budeme robiť? Mali sme takú depku a hovorím, musíme to rozchodiť proti depke, tuto už temnota, ten temný sneh, bačoriny, všetky tie kokotiny v Bratislave, fujavice, 5 cm záveje, čiže všetko stálo. Všetko v piči zapchaté, zápcha. Tak sa nesmej tak, kde boli aj 7 do piče. Ako, fakt vážne. A teraz, dobre, ideme, že pozitívne je slnko, teplo a to. Dobre, jebli sme sa do Egypta, toto rieka Níl, plavba Nílom sme si zajebali. A už začali tie vianočné trhy a my s kamarátom, taká partička bola, vždycky máte nejakého, heteráckého kamaráta. Čak, fajka sa neráta, to je... Vtedy som sa hľadal tak, ako Jaroslávik. Áno? Lukino. Ja si tu s babou, ty si koko. No a... Rozumieš? Čiže my sa plavíme tak a oni na trhoch. Oni vedeli, že my sme partička, ešte, že máme depku, lebo obidva rozchodení. My sme radi hrámastili tie počítačové hry. Čate, kokoti, tu sme všetci, pozrite všetci, oného z Hladiša, všetci tam riavali. Príďte, cigánska varené víno, že dobre, jebte na to, nedepkujte, príďte za nami, že dobre chalani, a my sme inde. Čo, jak inde, príďte, čo robíte? No kúkáme hrochy a krokodíly. Počúvajte, čo hovorí ty kokot, povedz to ešte raz, kde ste? No som na Níle, s Ďurom, plavíme sa na lodi a kúkáme hrochy a krokodíly.
Z druhej strany odozva. Dobrá tráva, ty kokot! Ako, kde sme? Vy poviete úprimne svoje dobrodružstvo a už toto? Rozumieš? Ja rád mám, keď o niečom diskutujem, mám na nejaký... Neviem, čím to je, keď začnem hovoriť o tých drogách, tak aj sliny sa mi pustia. Ale nesom závislý, ale... Takže musím to vyskúšať všetko, aby som mal na to názor, aspoň raz. Tak ja som si raz dal, že čo to je, to je dobre, to si daj. A čo sa s tým robí? To je taký papierik a daj si to pod jazyk. Že by LSD? Chlapci, čo ja som videl. Počúvajte, začalo to tým, že keď som o takej 4:00, 5:00 ráno išiel domov z toho podniku, tak som šoféroval. Mal som favorit, ktorý vyzeral jak ten Kid, či jak sa volal, Kid. To hovoriace auto, čierne, taká Tatrovka čierna, ten úsmev mu chodí vpredu, tá pičovina. Hovorím, mám Kid, dobre, to bolo akože také zľahka, ale hovorím, ja mám Škodovku, prečo sa dám do tohto auta? Tak sa mi to bilo. Tu som videl niečo iné, ale tu som vedel, že by to malo byť ináč. Dobre, približoval som sa na križovatku v noci o 4:00, o 4:30 ráno, hovorím, tak ja takto to jebnem doľava, ne? Nemohlo sa odbočovať doľava, musel si ísť takto doprava a takto ako... Ale ja som vtedy z toho auta vzlietol vrtuľníkom a videl som celú tú situáciu. A videl som, že prichádzajú policajti, hovorím, teraz keď odbočím tam z vrtuľníku, mi sám sebe hovorím ja, že... Policajti by akurát prišli vtedy tí kurvy, keď ja by som odbáčal cez 2 plné a pokuta. Tak som to naozaj takto jebol. Takto. A keď som bol tu, tak prišli tí policajti. Ako pozor. Prišiel som na Sibírskú ulicu, jednosmerka, taká úzka. Nie, to bola štvorprúdová. Vysušené lipky pred domom, ktoré nikto nikdy neoblieval, len susedov pes ich pravidelne obšťával. Vyzerali aj adekvátne, k tomu aj tak voňali. Boli nádherné palmy, takto naklonené na tú štvorprúdovú cestu. To som naozaj videl, tam to je, choďte na Sibírsku. Ale teda musíte si dať... Zas som si na niečo spomenul. Ale my v showbiznise v drogách nejedeme. No, ale potom som prišiel domov, mal som tam obrazy a plagáty, tie som všetky zažil ten príbeh, jak sa to nafotilo a jak to namalovali. Ale najhoršie, mňa dlhý čas živila choreografia. Ale teraz si uvedomte, ja som si sadol v obývačke, ktorá mala 2x2,5, ale ona mala 25 metrov. 25 metrov mala na dĺžku, asi 18 na šírku. Ruku som mal jak Saxána, tak som prepínal radiátor, vypínal svetla. A potom som sa zlakol a hovorím, do piče, ja som choreograf, jak urobím choreografiu, keď neviem, čo je meter? Ja viem, že neviem, čo je meter, veď to vidím, veď mám 2,5 metrový byt, ale tento má 25 metrov. Ja som do rána chodil tu takto. Toto je asi meter, to ste sa učili. Toto som chodil a všade som takto robil pri stene, tak. To som robil do rána. Ukazoval som si, čo je meter, opakoval som si, jak sa volám a jedol som čokoládu, lebo to som videl vo francúzskej spojke, že mu to pomohlo proti drogám. Ale najviac bolo to, keď som išiel do Ameriky. Splnil som si sen po revolúcii v 93. Vedel som anglicky úplne, že plynule. Coca-Cola, Marlboro, McDonald, Levi's, McDuck. A to bolo, myslím, všetko. Hamburger ešte som vedel. Čiže plynule som vedel anglicky, hovorím, nemám sa tam čo báť, v New Yorku, sám, mám v piči. Som talentovaný, zahrám pantomimu, čtymirstú. Vidím veľký plagát, striptease, finále, rozumiem, však som, nesom kokot, viem reči, striptease, finále, musím tam ísť. Vybral som sa na striptease finále. Hovorím, som tu dobre, sami muži.
bude striptease v finále. Ale dostal som smet. Ešte nezatal ten program, to sa plnilo tými mužmi, hovorím, to bude striptease v finále, muži, veľa, tam ženy, americké, no, všetko. Hovorím, prídem k baru a plynulou angličtinou hovorím barmanovi, mal som smet, mal som chuť na kolu a hovorím mu po americky, ne? Give me cock. Give me cock a on mi hovorí, že no. Čo je mi jebe tu v Amerike, to je... No som tam 4. deň, hovorím, kurva, kedy tu oni pijú kolu? Hovorím, give me cock now. Plynulé americky, ne? Však nech ví. A on že, no, just a minute, akože počkáme, kým bude pauza. Že tu jebe, oni pijú kolu len cez pauzu. Čo sú, Američania, čo to majú za zvyky jebnuté? No, pauza, hovorím, give me cock now, teraz, ja mám smet. A on že, ne, keď budú ľudia tlieskať, hovorím, to je kokot. Prečo ja mám piť kolu, keď bude tma a ľudia budú tlieskať? Potom sa to tak vyvrbilo, áno. Festival striptease a veľa mužov v publiku bolo, pretože to bol homosexuálny festival stripteasu. Čiže pre mužov sa vyzliekali iba muži. Oka, keď mi jedlo $5, ani som sa nezohol, ty koko. Mal som v piči, čo mi vypadlo z vačku. A pointa, ktorú som sa dozvedel až niekoľko dní, týždňov na to, bolo to, že pri mojej plynulej angličtine som nerozoznal ešte tie jemné detaily tohto jazyka a mal som pocit, že coke znie akože kok. Z toho vyplýva pre vás ako Slováka, keď kam pôjdete a budete s tom jazykom, s jazykom jak ja, z toho vyplývajú dve veci. Buď dostanete drogy, alebo kokot do huby. Ďakujem vám veľmi pekne! Give me cock.